Nazdar ľudia, vítam vás Playboy X74. Niektorí z ma možno už poznáte, robím videá na svoj channel. Na Minecrafte som Playboy X3 a som aj v štúdiu The Fake Wood. Poslal ma Piškot 17, dajte mu odber, dajte odber aj našemu štúdiu. Urobím aj info na môj channel a budem aj sem teda natáčať. Rozhodol som sa natočiť single player let's play. Takže ideme na to. Už mám pár rozohraných. Takže dáme Create New World a bude sa volať The Fake Wood. SGLP. Tak. A zase dáme The Fake Wood Seed. Tak. Máme Create New World. Chvíľu počkáme, kým sa nám dogeneruje svet. Dobre. Máme menšie lagy. Možno. Zase to pôjde. To som ja. Taký buzerant. No, sorry, dobre. Som zvyknutý na vtipy. Takže sme sa... Tyjo, to je ninja. Taký epic strom. Takže ideme rúbať strom. Ja v podstate nemám ani o čom kecať, tak... Tyjo. No, takže v prvom rade si teda narobím to drevo. A potom postavím nejaký barák. Ešte musím nakopať hlavne cobblestone. Takže tak. Tak. Pura. Potom. Nelietaj. Flyhack. Hej, to bol flyhack, to nesmieš. Flyhacky sa tu nerátajú. No. Ešte normálne tam ten strom. Neučí mi to dáko. Moment, tak dokácem. Tak. Dobre. Ešte sa trošku nudá, keď ten strom ako toto. Tento nocujem. A v podstate aj ste počuli jemný zvuk Skypeu. Ale to nevadí snať. Uvidím ďalší kura. Šoky zabijeme. Poď sem. Flyhack. Jo. Cink. Strašne pocit, že mi to strašne hučí. Ešte môžeme na trošku piesku nabrať, čo? Tak. Tak. Z tohto si urobím drevo. Sem. Ešte, aby som nezabudol krafbeničku. Moment. Sem niečo. Máme na to na short. Takže tak. Sem kde ubytujem. Komprezor na baráčiku. Shit, lagy. Trošku lagy, ale to je v pohode zatiaľ. Sme mali vidieť. Zas. Moment. OK, to pôjde. Mal som sa doma rušiť. Tak. Paráda. Tak nám to ide. Takže naše plány zatiaľ idú podľa plánov. Plány idú podľa plánov. Všetko vychádza. Tiež urobím drevo, dobre. A teraz sa niekde idem ubytovať. Nože... Moment. Momentíček. No, hneď som našiel nejaké... Taký kobl, teda stone. Asi nejaký kobl. Naťažím trošku. Vlak.
Tak. Mi trošku ostalo na vykrumpač. Tak. Šup. Dobre. Zatiaľ dám preč. Sekerku si nebudem kraftiť. Zatiaľ sa musím nájsť nejaké pekné miesto. No toto vyzerá v pohode. To by som sa mal ubytovať na takomto poloostrove. Respektíve. No tak vyzerá to taký výbežok z pevniny. No. Vyzerá to tak ako poloostrov. No. Jaj, na toto budem potrebovať viac nervov. Ja si vykraftím lopatu. Mám si na dvojku zatiaľ. Šidel mám nejaké odzvak, no v pohode, dobre. Dobre, takže tak som mal začať, ešte si tú sekírku robím, ešte nám to s kobostom vyšlo. Tak. Tak. Sme mali čo najviac dreva. Tak. Dobre, konečne sa nám začne smievať. A ja si môžem začať budovať taký menší barák. Zatiaľ bude taký malý, to budú dvere. To bude takto vchod. Nemusí byť nejaký extra. Si neminul veľa dreva. Koľko to bude? Mám to na 4. Takže ešte budem musieť moc dreva ťažiť. No zatiaľ je to na pohodu. Som to tu naťažil ako... No, to je... Tak, drevo. To. Dobre. Dám potom skla, keď si ich vypálim. Zase robím takúto menšiu chalupu. Raz a dva. Tak. Ideme ešte na drevo. Tak. Čo dočiahnem. Tu. Tak, 28. No, toto. Moc som chcel. No to potom. Tak. Tak. Ešte nejaké ovce musím nájsť, ne? Aby som ich zabil. Aby som mal spať korník. To som nedomyslel. Wow. Teď mám hneď iron, som dobrý. No, dobrý seed. Takže si ho zapamätajte. The fake wood seed. Som ho napísal tak, ne? Či, no, aj tak. Budem mať 30 dreva. 28, dobré. Dostanem sem. Tak. Teraz takto. Zatesním zatiaľ. No, ani to netreba moc zatesniť, ale... No tak. Dobre, idem sa rýchlo vydať teraz do... Zabiť nejaké ovce? Či? Keď tam vidím iba vlka. No, vidím sliepku. Kura. Cink. Tak ja skúsim ísť po železo. A tam je uhlie, pozrite sa na to. Moment. Ho! No dobre, fail. Ale nevadí, ja sa preto vrátim.
Víte, ako dobrý Schwarzenegger. Já se vrátím. Však každý let's play musí byť aj let's fail. Čo by to potom bolo, tyjo? Sami let's bez failov, ty kokos. Je svoj barák. Zda by som sa trafil do tej vody. Jo, trafil som sa. A už to mám. Mám drevo. Kde je to drevo? A tu je. Dobre. Paráda. A hneď tu máme, pozrite sa na to. Dobre, tak. Čím to kutíme, dobre. Tak. Tento diel bude trošku kratší, pretože to len úvod, sú to ťažké začiatky. A aby ste sa nenastrali, niečo urobím aj mimo záznam. Čiže budem robiť aj mimo záznam, tu naťažím pár vecí. Tu menu items nemám, je to aj trochu blbne. Tie mody niektoré, si musím niečo preinštalovať. Čiže tu menu items nemám. Mačkam ho, nič. Čiže neviem, ako vám to mám ináč dokázať. Dokážem aj Minecraft vo Winner archíve Real Factor mám. Toto. Ježiš. Dobre. No. Tak. No, už sa smieme. Asi musím robiť chochodne. Chochodne. Tak. Choď hore. Tyjo. Pomalé. Potežím ho. Dobre. Potežil som ho. Dúfam, či to nemusím rozdielovať na party. No, ja sa vrátim do baráku. Vrátim sa do baráku, urobím si pochodne a osvietím si a končíme na dnešný diel. Stačí. Tyjo. Neviem, či sa do toho baráku vôbec dostanem. Moment, ja mám plán. Tak. Idem do baráku. Som sa ani raz nemusel najesť. Chci ešte urobiť dvere. Tak. Presne. Dobre. Tak. Robím si pochodne. Mám malo dreva, no nevadí. Tak. Máme urobené. Takže máme hotové. Tak, máme hotové, takže to by malo byť na dnešný diel všetko. Ďakujem, že ste zhliadli video, čekujte určite to Fake Wood naďalej a vidíme sa pri ďalšom dieli a čus.